kokos! Možno sa už jebne. Z toho nebolo. Ty brďo, ale na nohy bolia. To celé červené, jaj. Miša, ako ti stúpil na nohy? Totálne, takto mi pečapil. A ja teraz sa ešte viacej. Možno sa perfektne smeje. Ešte to povedz, čo na čo. No, Miša, ako ti stúpil? Kedy? Otvoril dvere a? A čo potom? Ja ani neviem, ale ma bolia celé. Ach, lebo ja tu malinko kurava, ty tam letíš z prsta dopredu, aj tak tam je, už ma bolí brucho. A mňa začína boleť brucho cvíku. A skočil na teba, alebo dupol, alebo čo? Ja neviem. Čo je tam také sú? Romana, Neplač! Tá hlava, korpec Veronika! No, Miša, a stúpil ti riadne na tú nohu? ale už sa nesmejte, úplne sa jej to rozhodne. Úplne ma lesklo.